Počul si už o Bugatti, ktoré zmizlo na 75 rokov pod hladinou? V roku 1934 slávny pretekár René Dreyfus prehral v pokry so Švajčiarom svoje Bugatti. Švajčiar auto prepašoval cez hranice, aby sa vyhol vysokému clu. Keď však švajčiarske colné orgány začali pátrať po aute, majiteľ nemal lepší nápad, ako auto nechať zmiznúť a utopiť ho v jazere Maggiore. Príbeh sa stal miestnou legendou, až kým sa skupina mladých potápačov v roku 2009 rozhodla auto nájsť. Auto ležalo na dne jazera celých 75 rokov. Jeho karoséria bola zničená a zhrdzavená, no rám auta sa zachoval. Bugatti bolo predané na aukcii za viac ako $400,000 a vystavované v automobilovom múzeu Petra Mulina v Kalifornii v USA.